Ahojte, vítajte späť. Iba krátke video o tom, že Malta je rozstavená stavba. Včera som robil prezentáciu o tomto väčšom ostrove a je tu ešte tento menší, ktorý je tuto viac na sever a na západ. A medzi nimi je ešte taký jeden ďalší, Camino sa volá, Comino. No ale je to jedna stavba, oni sú prepojené, len je to zatopené. To je pod vodou to prepojenie. No ale toto, čo som vám chcel ukázať iba na tomto ostrove, nie, predtým ako spravím celú tú prezentáciu, toto je akože jasný dôkaz pod toho, že to je stavba. Vidíte tu tento kruh, Fungus Rock vľavo, Interconnected Caves, to more obkolesené, troška je to tu prerušené vľavo, ale je to viac menej deformovaný kruh teplom. Tu je ďalší, Crocodile Rock, tá ľavá strana chýba, ale aj tento malý kamienok tuto hore a tento Crocodile Rock a tento pravá strana, ten polkruh, to vytvára druhý kruh. A tu je tretí kruh, ktorý není úplne zaplavený, má iba časť zaplavenú. A tu vidíte, tu je tunel. A ten prechádza do mora. Dám vám fotky. A toto je kruh, veľký kruh, takisto ako tieto, rovnaké, 3 kruhy sú to. Keď to troška otočím, tak vám ukážem, ako sú tie 3 kruhy, urobil som fotku. Vidíte? No uvidíte na fotkách viac. To je zatiaľ všetko. Ďakujem vám pekne za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutia s vami.